Dnes ke mně do studia vůbec poprvé dorazil zahraniční host. Je velmi populární na sociálních sítích a i když je mu teprve 21 let, tak už se chystá v příštích volbách kandidovat do sněmovny. Možná si říkáte, jestli jsem dostatečně jazykově vybavený, že tu vedle mě není překladatel. Tak já věřím, že to zvládneme. Můj host je ze Slovenska a jmenuje se Peter Rafael Svitok. Dobrý den, Peter. Můžeme si na začátek hned začít tykat? Áno, samozrejme, dobrý deň. Děkuju. Já tu nemám často slovenské hosty, takže ve slovenštině nejsem tak zdatný, tak kdybych špatně třeba skloňoval nebo něco, tak mě prosím klidně oprav. Každopádně hned na začátek využiju toho, že tu mám ctěného slovenského hosta. Jak vnímáš dnešní slovensko-české vztahy, co se týká politiky? Ak by sme sa mali baviť na úrovni medzi vzťahmi, čo sa týka viac menej ako občanov, že Češi aj Slováci, tak si myslím, že to je z histórie už dlhodobo tak previazané, že proste majú k sebe tieto dva národy veľmi blízko. A nemyslím si ani, že z nejakého politického hľadiska by to malo nejaký dramatický dopad na toto partnerstvo medzi týmito proste dvomi štátmi, tými občanmi. Ale keď sa bavíme o tom politickom hľadisku, tak ja by som povedal tam, že určite je dôležité tak, ako aj v podstate moja vláda sa nemontuje do volieb Českej republiky, nezasahujeme do vašich suverénnych zahraničných postojoch alebo aj v tých domácich, tak to isté by som asi očakával aj od niektorých politikov z Česka. Naprosto aby rešpektovali Slovenskú republiku a jej suverénne názory. My s manželkou máme Slovensko strašně rádi. Manželka chodí často po horách, Vysoká Fatra a podobně. Strašně vždycky si to tam libuje, takže souhlasím s tím, že vlastně řadoví lidé vůbec nějaké napětí podle mě jako nevnímají a vlastně to všechno hrotí jenom ty politici. Co říkáš na to, že teďka vlastně v posledních týdnech k vám na Slovensku jezdí naši čeští herci, pan Polívka, pan Trojan, vlastně Burcova davy na demonstrace. Jak hodnotíš vůbec toto? To je niečo ako keď k vám príde naša slovenská umelkyňa pani Magda Vašariová a vypráva pre vaše médiá v podstate všetko negatívne na Slovenskú republiku. Ja by som to povedal tak, že po nástupe Martiny Šimkovičovej do funkcie a potom ako vlastne jej vláda rozviazala ruky v tzv. Tej očiste od tých mimovládnych napojení na kultúru na Slovensku, stopnutie podpory pre LGBTIQ plus komunitu minus, neviem ešte ako by som to povedal, tak vtedy tam tí ľudia jednoducho začali cítiť aj to napätie, že proste boli odrezaní od príjmu, ktorý mali takto, proste za nič. A teraz tí ľudia proste sú stále aj prepojení aj do Česka, aj to vidíte, že proste veľa slovenských hercov hráva v Čechách, takisto veľa českých hercov na Slovensku. A ja si myslím, že ani není tak podstatné títo ľudia, ktorí prišli na tieto námestia na Slovensku, pretože to sú, ja to poviem takto, pre každého z nás je niekto akýmsi vzorom. A rozhodne teda títo traja spomenutí českí herci v mojich očiach sú nič viac ako proste posluhovači každému režimu. Menia kabaty. Myslíš si, že to je z jejich hlavy, že se ráno zbudili a napadlo je, tak já tady mám strach o Slovensko i demokracii, já tam půjdu na demonstraci mluvit, anebo že v pozadí jsou ty politici, kteří vlastně ty umělce si buď to najmou, nebo přesvědčej, dovezou je tam. Myslíš si, že je něco zatím, anebo že to je z jejich hlavy? Tak určite vieme, ako fungujú kampane, že proste sú tam zapojovaní ľudia v podstate aj z okolitých štátov. Napríklad tiež, keď boli u vás kampane do Európskeho parlamentu, tak tvárou kampaní pre Danuši Nerudovú sa stala práve táto spomínaná Magda Vašariová a niekoľko ďalších umelcov zo Slovenska. Takže určite to nerobia len za pekný úsmev, ale určite z toho tí ľudia niečo majú. Každopádne už to, ako je to tým ľuďom podsúvané, ja netvrdím, ani som nikdy nepovedal, že títo ľudia sú nejakí zlí, alebo že ich teraz budem odsudzovať. Ja by som to skôr povedal tak, že je im prezentovaný fiktívny strach. A podľa toho konajú
keby sme sa nebavili teda už o tých peňažných sumách, ktoré už za to dostanú. Chápu. Lebo u nás takisto opozícia balamutí ľudí a tlačí ich do námestí s fiktívnou realitou, že proste vláda Roberta Fica nás ťahá preč z Európskej únie, ťahá nás preč na východ k Rusku a toto sú v podstate také tie aj námety na tie protesty. Rozumím. Já to hodnotím ze svého pohledu, takže já třeba Ivana Trojana i Bolka Polívku mám hrozně rád jako herce, moc se mi líbí jejich role a obdivuje, ale myslím si, že prostě herci by se měli věnovat herectví, politici politice ano. A na demonstracích by měli mluvit politici, ne herci. Mně jich je vlastně až někdy líto, že mi přijde, že jsou trošku zneužívaný, možná mají méně informací, možná, že na ně někdo přesně jakoby hraje nějakou hru o tom, že je cituje, vydírá, že se někde něco děje, co tam třeba úplně takhle není a podobně. No, každopádně pojďme opustit herce. Máš pocit, že náš premiér Petr Fiala a jeho vláda se vměšuje do slovenských záležitostí, protože to teďka rezonovalo v médiích a Petr Fiala dal tvrdé prohlášení, náš premiér, že rozhodně se do ničeho nevměšuje a že maximálně říká nějaký svůj osobní názor. Máš pocit, že se naše vláda vměšuje do záležitostí Slovenskej republiky? Ako som už povedal, že ten pocit tam je a to nie je asi iba pocit, ale to je viac menej krutá realita, pretože nepočul som z úst Roberta Fica niekedy, že by kritizoval aktuálnu vládu Petra Fialy v Čechách. A to si myslím, že je vláda, s ktorou teda ste není vo veľkom všetci spokojní. Že to je nejaká úžasná vláda, hej. Ale aj napriek tomu proste nikto z našej vlády sa k tomuto nevyjadroval a proste nechali to na vás ako České republike, aby ste si to vydali dokopy. Ty si to možná nepamatuješ, když půjdeme trošku víc do historie o pár volebních období zpátky, tak když jste měli prezidentku paní Čaputovou a vládlo progresivní Slovensko, tak já si pamatuju, že i vy vlastně jste se vměšovali, tato vláda, paní prezidentka tehdy do vlády Andreje Babiše, měla spoustu kritických připomínek, Miloše Zemana, že ho kritizovala a podobně. Takže ono to v nějakém čase je obou strané. Každopádně Robert Fico, ať se o něm může myslet cokoliv, tak budí emoce, je svým způsobem kontroverzní, je hodně vidět a myslím si, že právě třeba v mladé generaci, aspoň jak já to vidím na sociálních sítích, tak úplně oblíbený není a ty si šel vlastně úplně proti proudu a vstoupil si nedávno do Smeru, do vlastně uskupení Roberta Fica. Co tě k tomu vedlo? Tak v podstate asi aj tie začiatky, keď som začal sledovať politiku, to bola presne taká tá situácia, že vrcholili protesty po vražde novinára a jeho priateľky, následne na to bola zvrhnutá vláda. A vtedy som to tak začal celé v podstate monitorovať a začal som chodiť v podstate aj na nejaké politické debaty. V podstate taká zlomová bola pre mňa debata, keď sme boli v Bojniciach v takej reštaurácii a bolo tam proste debata k referendám, ktoré vtedy vlastne aj vrcholili, pretože v tej dobe to bola veľká nespokojnosť s vládou Igora Matoviča, takisto aj s vtedajšou prezidentkou Zuzanou Čaputovou. A skrátka som si povedal, že chcem sa o tom niečo dozvedieť viacej a že proste pôjdem tam. No a prišiel som tam a proste tam bolo strašne veľa starších ľudí. Takže to som sa tam tak cítil, že čistá geriatria, že v podstate stal najmladší, ale hovorím, že nevadí, že som tu, zaujíma ma to, tak uvidíme, čo sa dozvieme. No a v podstate tam tá debata, akože sme sa rozprávali o tom referende a celkovo bola tam vtedy súčasná europoslankyňa Judita Lašaková, súčasný poslanec Národnej rady Ivan Ševčík a sme sa o tom ako som ich počúval, tak vo mne vrelo také napätie a proste také emócie, že tí ľudia viac menej na tej debate, tí starší ľudia, ktorí tam boli, sa snažili poukazovať na tú mladú generáciu. Že proste mladá generácia je celá liberálna, že mladá generácia proste nesleduje politické dianie a takto. A vtedy som sa ja postavil a povedal som, že proste, že to není pravda, lebo takisto aj moja trieda, keď boli simulované voľby na školách prezidentské, tak my sme sa nepozerali na toho kandidáta, že či teda máme radšej Zuzanu Čaputovú alebo toho druhého, ale pozerali sme sa proste na to, že ktorý z týchto dvoch je lepší pre Slovensko. Uh-huh. A hovorím to aj týmto ľuďom, čo tam boli, že proste je vás tu, dajme tomu 150
kde sú vaše deti? Čo robia vaše deti teraz v tomto čase? Prečo sú tu není s vami? Keď som ja ako mladý človek tam vedel prísť, kde sú vaše deti? Takže tá kritika v podstate by nemala by byť iba taká zaujatá voči tej mladej generácii, ale naopak každý by si mal vstúpiť sám do seba, do svojho života a porozmýšľať nad tým, že čo on robí zle, ako to môže zlepšiť. A to si myslím, že platí proste v praxi u každého jedného z nás. Takisto aj u mňa. Takže se říká, nesmíme házet mladý do jednoho pytle, no. Jsou mezi nimi tací a každý má svoje preference. Všetko je to o tej komunikácii. Proste s mladými ľuďmi treba komunikovať, diskutovať a bohužiaľ žijeme v pohodlnej dobe, kedy mladému človeku stačí si otvoriť Refresher, Started Up, to sú dajme tomu slovenské instagramové médiá, a stačí mu si prečítať status o medzinárodne hľadanom extrémistovi, ktorý prišiel na Slovensko a tam to končí. A už je strach, už proste nevedia tí ľudia, že kto to je, čo to je, či to, čo je napísané, je pravda. Proste tí ľudia, im stačí si prečítať tie dve vety, tú krátku informáciu, ktorá je vsunutá účelovo a oni to nepotrebujú rozoberať. A takto sa proste demagogizuje tá spoločnosť. Že mňa keď niečo zaujímalo, či to bola vojna na Ukrajine, alebo to boli to počas pandémie, covidu, proste všetko som si googlil, som si proste hľadal relevantné zdroje informácií z dvoch strán, pretože ja si myslím, že každá minca má dve strany a je dôležité sa na veci pozerať z dvoch uhlov pohľadu, nie iba z toho jedného. To je velmi moudré. V 21 letech obdivu. Spousta lidí na to nepřijde za celý život. Úžasná rada. Každopádně jsem četl, že ty máš ambici ne malou, a to kandidovat vlastně do Národní rady, vlastně obdoba našeho českého parlamentu. Tak to myslíš vážně? Áno, akože zo začiatku som nad tým iba rozmýšľal, ale teraz som si povedal, že proste ja využijem to, čo vo mne je, na to, aby som mohol proste robiť veci niektoré inak a aby som mohol mať proste jednak aj tú zodpovednosť, aj ten vplyv a proste ak sa bude dať, tak ja to zoberiem tak spätne. Keď som vstupoval na sociálne siete, tak môjim cieľom bolo to, že nikdy nie stať sa influencerom, ktorý bude propagovať nejaké kávičky na chudnutie alebo proste nejaké takéto produkty, ale vždycky proste som povedal, že ak raz budem mať tie čísla a tie dosahy, tak ja sa pokúsim tú komunitu, ktorá ma zastupuje, nasmerovať správnym spôsobom. To bolo napríklad aj pri covide. V podstate pri každej téme, ktorá vrcholila, tak či to boli voľby, všetko, tak som sa vždycky snažil tým ľuďom ukazovať proste aj tú inú cestu. Že proste nemusíte ísť ako ovce radom za sebou, ale že proste nebojte sa vystúpiť z radu. Ja som sa nebal a teraz tu sedím. Úžasně. Když jsi zmínil ty sociální sítě, zeptám se, když by tě moji diváci, posluchači chtěli najít, kde tě najdou, na jaký sociální síti a jak? Tak na TikToku mám stránku Politika inak. V podstate túto stránku mám aj na YouTube a môj súkromný profil na Instagrame, tam sa volám Peter Rafael Svitok. V podstate tak jako v realitě. Děkuju. Já poprosím potom produkci, aby to dali do komentářů, aby tam byly ty odkazy. A ještě se zeptám, co tě přesvědčilo, co byl ten zlomový moment, že jsi si řekl, jdu do té politiky. Ty už se z toho trošku dotknul, ale co tě vlastně jako úplně pošťouchlo, jsi řekl, ne, musím to zkusit na vlastní kůži, protože upřímně řečeno, není to běžné. V tvém věku většinou lidi mají úplně jiné zájmy, jiné koníčky. Tak co byl ten spouštěč? Ako hovorím, no v prvom rade u mňa bola veľká tréma proste pri natáčaní a všetko a nedaj Bože niečo rozprávať niekomu verejne a proste tá obava z tých negatívnych komentárov a všetko, to boli také tie začiatky a potom proste ten spúšťač celého tohoto bol, že ako som sa vtedy tej Meridiane nebal postaviť, teda bal som sa riadne postaviť medzi tými ľuďmi a povedať nahlas, čo si myslím, tak vtedy to bol taký spúšťač, že už stačilo a ideme proste do toho plnou parou vpred. Že proste keď mám tie dosahy, tak ich využijem dobrým spôsobom a tam som si vlastne povedal, že chcem sa venovať politickým témam, politickému dianiu mojej krajine v Slovenskej republike, lebo mi proste není ľahostajné, čo sa u nás doma deje a dialo. Takže v podstate to bol taký ten môj veľký cieľ a námet, že prečo. A když uspěješ v příštích volbách, tak co je tvým hlavním cílem? Co by si chtěl změnit? Tak určite stále spolupracovať s premiérom, s poslancami a s ministrami na zastabilizovaní
cien, ktoré teraz rapidne stúpajú na Slovensku v dôsledku konsolidácie, rozmýšľať ďalej nad tým, že proste ako z tejto šlamastiky von sa dostať, pretože keď nejaká vláda hospodárila tak, ako hospodáril Igor Matovič, vyhadzoval peniaze na nezmyselné testovania a potom proste si pekne spokojne odíde, skončí, nenesie žiadnu hmotnoprávnu zodpovednosť za takéto rozhadzovanie, tak potom na to doplácajú bežní ľudia. Dotýka sa to proste nás všetkých a to bude asi jeden z mojich hlavných cieľov, snažiť sa o to, aby sa v tejto krajine žilo lepšie, aby proste neboli mladí ľudia nútení stále utekať do zahraničia a proste aby naopak som v nich budil tú mienku o tom, že proste musíte byť hrdí na svoju krajinu, musíte mať v sebe tú lásku voči tej vlasti a musíte sa sem radi vraciať, aj tu žiť. Takže rozumím, krásný. Zeptám se, zaujalo mě, mluvíš o růstu cen, inflaci na Slovensku. Naši politici, hlavně ti vládní, nám tady říkají, že musíme zavést euro v České republice, že to je řešení na všechny ty problémy, že tím skončí inflace, skončí všechny ty problémy. Jak ty ze svého pohledu jako rodilýho Slováka, který tam žije a poznal tu změnu mezi slovenskou korunou a eurem, to hodnotíš a doporučuješ nám Čechům přijmout euro? Ja sa priznám, teraz to bude možno také trošku vtipnejšie, ale mne teda osobne je pohodlnejšie euro, áno, lebo ja som proste tá generácia, ktorá už v podstate na to euro bola aj zvyknutá a všetko. Ja si tie koruny v podstate ani moc nepamätám, ale na druhej strane poviem to takto, že prijatie eura ako spoločnej meny a celkovo aj nahradiť tú vašu českú korunu, to je vec, ktorú si musia zvážiť občania Českej republiky, či im to stojí za to, ale nebude to, si myslím, že prechádzka ružovou záhradou. Všetko pôjde rapidne hore. Takže ako v podstate pri každom štáte, ktorý to euro prijal. Takže myslíš, že ty sliby těch našich vládních politiků, že přijmeme euro, že to vyřeší všechny ekonomické problémy a už tady bude jenom ráj na zemi, takže jsou to jenom lži a plané sliby? Tak to se shodneme úplně stejně. Ještě mě zaujalo, jak jsi říkal, že tě štve, jak vlastně mladí Slováci odchází do zahraničí. My to vidíme u nás v Praze, spousta Slováků každý rok přichází za prací na západ, že v Německu a podobně. Je to pořád trend i v dnešní době odchází? Určite áno, ale ja by som k tomu možno to povedal aj takým spôsobom, že ja som za, aby proste mladí ľudia, ktorí si chcú pocestovať, majú proste k dispozícii celý svet. Môžeš ísť, kde len chceš. Do hociakej krajiny proste vyskúšaj si ten život vonku, potom si budeš vážiť viacej to, čo je doma. Pretože príklad v Nemecku, keby večer ide proste baba vonku, tak nemá takú tú bezpečnosť ako napríklad v nejakom slovenskom meste. A celkovo aj to, že proste niekto si predstavuje, že človek, ktorý ide robiť do Nemecka, tak zarába veľa peňazí, ale je rozdiel tam chodiť robiť, zarobiť tie peniaze, minúť ich doma na Slovensku a je rozdiel tam ostať žiť a proste platiť si všetky tie veci. Nemci proste, keď aj zarábajú 3-4 tisíc mesačne, tak majú horibilné sumy za ubytovania, za odvody a všetko, takže proste to není... Hovorím, každý mladý by si to určite mal skúsiť, potom si vlastne zváži následky svojich rozhodnutí a dvere sú otvorené, nežijeme niekde pod nejakou diktatúrou, že nemôžeme nikde vycestovať. Takže ja si myslím, že proste určite mladí ľudia nech cestujú, nech skúšajú, ale proste postupom času každý na to príde, že doma je doma a domov sa človek vždy rád vracia. A co myslíš, že ten hlavní důvod, proč ty mladí odchází a vlastně se nevrací? Je to nedostupné bydlení? Jsou to nízké platy? Možno dostanú niekde lepšiu robotu, nájdu si partnerov na celý život. Napríklad ja osobne tiež, mne je blízke napríklad Španielsko, hej? Že proste to je krajina, ktorú ja akože vo veľkom obdivujem, ale tiež by som tam nikdy nežil, hej? Lebo tie platy sú tam, není také pestré, ako by som si ja asi k svojmu životnému štandardu predstavoval. Takže celkovo proste nikde to v žiadnej krajine to není prechádzka ružovou záhradou a už vôbec nie pre mladého človeka. A celkovo Európska únia na to už vo veľkom dopláca, že proste mladí ľudia už ostávajú do 30-ky pomaly u rodičov, pretože není schopní si zabezpečiť bývanie. To nie je iba Slovenská republika, to je v Česku, to je všade.
Máme obrovský problém tady v Praze. Dneska opravdu už ani jako střední třída si nemůže dovolit pořídit byt. Často nemají ani na nájmy, takže často bydlí ve spolubydlení, nemůžou založit rodinu, odkládají děti, rodí se méně dětí, což zase roztáčí tu spirálu těch špatných stavů té ekonomiky a podobně, takže to máme asi podobné. Takže abych to shrnul, když se dostaneš do Národní rady, tak tvým hlavním cílem je, aby Slováci znovu byli hrdí na svoji zemi a když vyjedou za studiema, tak se chtěli vrátit a žít aby proste pak sa na to vytvárali Slovensku. aj pre tých mladých ľudí viac pracovných podmienok, ktoré budú aj dobre zaplatené. Nie, že proste niekto mladý vyštuduje školu a bude mať plat taký, že ja neviem, proste sa mu to aj neoplatí. Tá motivácia by pre toho človeka mala byť. A to nie je len v týchto otázkach, ale takisto aj čo sa týka globálu, proste názory, čo sa týka vojny na Ukrajinu a všetky tieto veci, proste chvála Bohu za Fica, že proste konečne tam je človek, ktorý proste zastavil tie dodávky zbraní na Ukrajinu, úplne rabovanie slovenskej armádnej techniky a všetko sa odozdávalo na Ukrajinu. Proste to bolo enormné množstvo peňazí, na ktorom teraz Slovenská republika horí v čase konsolidácie. Proste tá konsolidácia ako taká je, hovorím, vláda Igora Matoviča. Tam boli ministri, ktorí rozbili peniaze, kde sa dalo na nezmyselné očkovania, momky, testovanie, potom minister Naď, to inak on po voľbách aj ušiel k vám do Českej republiky, tuším, tak ten zase rozdal všetku techniku na Ukrajinu. A skrátka proste oni vyrabovali, čo sa dalo, lebo vedeli už v tej dobe, si myslím, že proste príde vláda, s ktorou oni nebudú spokojní a nechcú ju, tak prečo je to nesťažiť? Prečo to nesťažiť všetkým ľuďom? A potom je najjednoduchšie sa postaviť na tlačovku a kritizovať konsolidačné opatrenia súčasnej vlády. U nás se říká po nás potopa, tak asi takhle k tomu Matovič přistupoval. Ještě zpátky k tobě a té politice, jsem říkal 21 let ti je, jsi hodně mladý. U nás dokonce i náš pan předseda hodně říká, že mladí do politiky úplně nepatří, že by nejdřív měli chodit do práce a něco si zažít, vydělat, mít zkušenosti. Já s tím úplně nesouhlasím. Jak to vidíš ty? Potýkáš se taky tady s tím stigmatem, že tě vlastně ti politici, ti starší, jak jsi říkal, jak jsi viděl na ty schůzi, že tě nechtějí přijmout, anebo naopak jsou rádi, že tam mají někoho mladého? Ja to berem trošku inak, pretože pre mňa je staršia generácia ako chodiaca encyklopédia. Okay? Takže ja rád veľa počúvam, proste informácie, ktoré mi neboli, ktorým som nechápal zo začiatku, tak som sa dovzdelával, proste zavolal som si detka, babku, hovorím, detko, vysvetli mi toto, ty si tu už toľko rokov, ty si toto pamätáš, ty vieš. Proste tam treba mať ten rešpekt k tým starším ľuďom, k tej staršej generácii. A tu sa nebavíme iba o vekovej kategórii 50+, ale proste skrátka každý, kto je odo mňa starší, keď ten človek dá rešpekt mne, ja dám jemu. A určite akože mladí ľudia, čo sa týka v politike, tam je presne to si dobre uvedomiť, že prudké reakcie, že proste niekedy. A ja sa priznám, že veľakrát mám trošku vybušnejšie reakcie, ako by možno boli na mieste. Ale to je presne o tom, že časom chybami sa človek učí a posúva a rastie a napreduje. Ty si říkal, že nemusí být tak starý jako třeba 50+, je 39 a jsem taky starý pro tebe? Nie, že starý. Starý je človek tak, ako sa cíti, ale odo mňa si starší. Rozumím. Já myslím, že spousta lidí 50+ se cítí dneska ještě furt hodně mladí. No, každopádně my vlastně jsme se hodně bavili o Slovensku, jak ho vnímáme tady my Češi díky médiím, díky našim hercům a podobně, díky tomu, jak nám to servíruje to média. Jak naopak ty vlastně na Slovensku vnímáš dneska Českou republiku, naší vládu Petra Fialy, jak vlastně to tam u vás je prezentováno, jak dneska Češi fungují? Tak ono je to všetko so sebou je prepojené, všetky politické strany v Čechách aj na Slovensku majú medzi sebou uzatvorené nejaké kontrakty a nejako sa snažia podporovať jeden druhého. Napríklad Progresívne Slovensko nikdy nepovie na tlačovke, že Peter Fiala je neschopný premiér Českej republiky napríklad.
Rovnako tak, ako by premiér Robert Fico sa nikdy nepostavil na tlačovku a nepovedal, že Miloš Zeman bol neviem aký zlý, bol to neviem aký zlý človek a to isté by nepovedal ani o Andrejovi Babišovi. Proste skrátka, tie opozičné strany, ako aj vládne, sa podporujú. A ten systém je asi následovný, že ak na Slovensku je vláda konzervatívna, Robert Fico, tak podobná vláda je Andrej Babiš, Katarína Konečná, Filip Turek, motoristi napríklad. Hej, to sú proste ľudia, ktorí majú blízko k Robertovi Ficovi, k jeho názorom, k jeho politike, k tomu proste, ako sa snaží tú krajinu smerovať. Na druhej strane, presne ako som povedal, tak Progresívne Slovensko sa výrazne zapájalo aj do volieb u vás prezidenta, kde proste naša prezidentka prišla v podstate aj na inauguráciu, tuším, prezidenta prišla aj na dostanu v predvečer výsledkov. Takže už tam jasne ukázala, že s kým, za koho ona kope a s kým proste koho ona chce mať ako proste suseda, ktorý bude v podstate skoro v tej istej funkcii ako je ona. Takže aj jej správanie voči napríklad vtedajšiemu ešte stále prezidentovi Milošovi Zemanovi, takže myslím si, že tam sa veľa vecí odzrkadlilo a ukázalo, ako sú. A máte u vás ve vašich masmédiích, těch hlavních médiích, v televizi, v novinách, v těch velkých portálech internetových taky pořád nějaký zprávy o tom, co Češi dělají špatně, že moc podporují Ukrajinu, nebo že jsou moc probruselský, nebo něco takového, protože my vlastně dneska máme opravdu v médiích každý den nějaký strašení takzvanou slovenskou cestou, že prostě pan Fico, Slováci, že to dělají špatně a že hlavně to nesmíme dělat jako oni a vlastně toho jsou plná naše média. Je to u vás v obráceně taky tak, anebo spíš Českou republiku neřešíte? Ja by som to povedal tak, že v rámci Európskej únie a v rámci Spojených štátov amerických a ich vplyvom na úniu treba povedať následovné. Demokracia je demokraciou podľa Európskej únie len vtedy, keď prezentujete jeden a ten istý názor. Keď 27 členských štátov rozpráva ako jeden. Vtedy je to demokracia. Ako náhle si niekto dovolí tvrdiť niečo iné, už je ten človek nálepkovaný za rusofila, za diktátora a proste v skratke. Máme zoskupenie Vyšehradskej štvorky. 4 krajiny, z toho 3 krajiny dostatočne dlhú dobu boli problémom pre Európsku úniu. Po voľbách v Poľsku, kde bol v podstate potom dosadený súčasný premiér Donald Tusk, zrazu sa stalo Poľsko miláčikom Európskej únie. Už na Poľsko, ktoré bolo strašne proti liberalizmu, proti LGBTIQ+, tejto demagógii a ideológii, neviem ako to kto volá, v podstate mi to je aj jedno, ale sa stalo proste akýmsi miláčikom. Naopak, po prevzatí moci Robertom Ficom sa Slovensko znovu ocitlo v situácii ako Maďarsko už dostatočne dlhú dobu na to, že proste musíme robiť všetko preto, aby tá vláda nevydržala, aby proste prišla vláda, ktorá bude papagajovať naše záujmy, ale na to oni neboli zvyknutí, lebo proste pri Matovičovi mali všetko, na čo si ukázali. Čo chceli, hlasovania, všetko mali. Proste pri premiérovi, ako je Robert Fico alebo Viktor Orbán, to nemajú. A preto je to problém. Preto vy ste úplne úžasní, lebo máte Petra Fialu, ktorý chodí ako obľúbené slovo slovenských opozičných politikov je podržtaška. Tak ak mi to dovolíte povedať, tak presne Petr Fiala chodí ako taká podržtaška a... Podržtaška koho? Bruselu? Podržtaška Bruselu a proste každého, kto papagajuje v prospech iných záujmov, len nie v prospech Českej republiky. Proste to je slovenský Igor Matovič, ak nie horšie. Tak, my máme teďka na podzim v září volby, tak doufejme. Už budete aj výzlí. Držme si palce, že se to tady u nás taky změní. Ty se z toho trošku dotknul Vyšehradská čtyřka. Byl by si pro, aby zase ty země začaly víc spolupracovat, pokud ta politická nálada bude? Určite áno, lebo proste 4 štáty, keď fungujú ako jeden, tak vedia zmeniť v Európskej únii viacej. A to možno bol aj taký ten paradoxný dôvod, že treba to rozbiť ako sa dá, aby proste nerobili problémy. Vždycky je lepšie upratať 2 štáty problémové, ako proste upratať celý takýto blok týchto 4 štátov spolu. Avšak nemyslím si, že súčasná V4, tak ako sú sily rozložené, je schopná prezentovať nejaký spoločný názor, spoločnú blokádu proti nejakým nezmyslom, proti napríklad Green Dealu alebo proti ďalším dodávkam zbraní na Ukrajinu.
sankcie voči Rusku. Áno, keď už som pri tých sankciách a pri tom, ako Vyšehradská štvorka funguje a takto, tak áno, je pravda, že Slovenská republika podporila opätovné sankcie voči Rusku. Hej? Je to tak. To isté Maďarsko. Ale nikto už z tých v podstate bežných ľudí, ktorí nesledujú to politické dianie ako človek, ktorý v tej politike možno chce byť, alebo proste to pozerá každý jeden deň, tak proste nevedia, že čo to obnášalo a proste, že prečo to bolo spravené a všetky tieto zákulisné veci, ktoré sa všetkého dotýkajú. Pretože u nás tiež tá situácia s plynom a všetky tieto veci, aj tie protesty, ktoré vo veľkom vrcholia na Slovensku, tam je strašne veľa vecí za tou oponou. Proste tam sú ľudia na Slovensku, ktorí sú konzervatívni, sú to politické strany, ktoré sa nedostali do parlamentu, tak vyprávajú proste na súčasnú vládu Roberta Fica, že proste mal by prijať nejaké recipročné opatrenia voči Ukrajine a proste nabadajú ho k tomu, aby proste sa to nejako atakovalo, hej? Aby proste oni niesli zodpovednosť za ich rozhodnutia, ktoré majú dopad aj na Slovenskú republiku a v podstate aj na ostatné členské štáty Európskej únie. A tu sa asi pristavím a poviem to, že reakcia tvorí reakciu. V preklade to znamená, ak premiér Robert Fico urobí nejakú reciprocitu voči Ukrajine, bude to pre opozičných politikov námet na ďalšie protesty. Zvolávanie ľudí do ulic, eskalácia napätia, stret s nejakými policajnými zložkami a jasné. Potom presne ako to Fico povedal, sa tam nahádžu médiá, aj vaše, aj BBC, aj Fox a všetci budú dokumentovať toho jedného provokatéra, ktorý tam spraví proste konflikt a potom sa bude písať o Slovensku ako o diktatúre. O zlom štáte, ktorý tyranizuje svojich občanov a takto. A myslíš si, že cílem teda opozice je svrhnúť vládu a dostať sa Určite vláde? Áno, lebo proste premiér je, jediný človek s Orbánom, ktorí proste blokujú vstup Ukrajiny do NATO. Povedal, Fico verejne to veľakrát vyhlasoval, že proste nikdy, kým on bude vládnuť, Ukrajina nevstupí do aliancie NATO. Pretože práve z toho, čo on rozpráva, tak a z toho, čo je aj v podstate známe do minulosti, tak to bol jeden z problémov, kedy vznikla aj celá táto vojna a všetko, že proste čo k tomu vždycky aj pri tej vojne si človek musel uvedomiť to, že čo tomu predchádzalo. Nikdy nie, že proste Putin sa, teraz nechcem obhajovať to, čo Putin robil na Ukrajine, to nie. Ale hovorím, že snažím sa pozerať na to, že čo tomuto kroku predchádzalo a tým myslím to, že proste porušovanie minských dohôd, rozširovanie NATO na východ k ruským hraniciám, proste z Európy si spravili Američania základňu. Do každého štátu si dali na letiská, si dali svoje ambasády sú normálne, ale proste už vojenské základne a všetko toto, čo tu oni robia po celej Európe, už normálne není. Je paradox a je to veľmi vtipné sledovať Európsku úniu, ktorá je úplne bezmocná, keď prebiehali voľby v Amerike a Európska únia sa počas tohoto obdobia nevedela k ničomu vyjadriť, nevedela nič sama presadiť ani deklarovať. Proste jednoducho sa čakalo na to, kto vyhrá voľby a taká bude ďalšia reakcia, ďalší postup. Takže, jaké budú noty, takzvané. Áno, takže preto ja si aj myslím, že Európska únia pod súčasným jej vedením potrebuje zmenu. A ak Fico sa nejakým veciam stráni z Európskej únie, tak má na to svoje dôvody a proste tie dôvody sú v podstate zrejmé, pretože nedá sa do nekonečna proste robiť veci v neprospech len svojho štátu. Proste vždy tam by mali byť ústupky aj z okolitých členských štátov. A myslím si, že tá vojna na Ukrajine už zožrala, si myslím, Európskej únii už nemalé peniaze a ten dopad, ktorý to má na celú ekonomiku Európskej únie, je alarmujúci. Takže ty se domníváš, že Matovič a celá ta opozice není motivovaná jenom sama sebou, že oni by si chtěli sednout určitě, na ty křesla, ale že jsou podporovaní prostě ze zahraničí kvůli nějakým jako vyšším zájmům? Tak to bolo úplne jasné aj keď sa Slováci rozhodovali, či dajú hlas Petrovi Pellegrinimu alebo Ivanovi Korčokovi, tak proste tam alarmujúca možnosť bola tá, že v prípade zvolenia Korčoka by si Korčok mohol uzurpovať právomoci, ktoré prezident Slovenskej republiky v minulosti odovzdal vláde a mohol by on chodiť na samity Európskej únie, on ako veliteľ armády, proste prevzal by, dajme tomu, hej, že vládol by Fico
niekomu by sa to nepáčilo, bude Korčok si zoberie späť právomoci a vtedy by on proste nahradil Fica a robil by to, čo chce on s stranami, ktoré nevyhrali demokratickým spôsobom voľby. A to isté by bolo aj teraz. Proste ten človek, dajme tomu Michal Šimečka, keby sa dostane k moci, to je dieťa možno také ako ja, ktoré proste je ospevované v médiách, lebo no, vieme, na koho sú tie médiá napojené. Sa dostane k moci a prvé čo by spravil? No jasné, Ukrajinu by vítal na všetky možné spôsoby, lebo my sme v podstate najbližší k nej a hneď by podporoval vstup Ukrajiny do NATO a proste nech sa tá situácia eskaluje. Však im nejde o životy Ukrajincov, im ide o to, aby tam dodávali zbrane, pretože na tom tí ľudia zarábajú, aj keď neviem, ako z toho zarába Slovenská republika, ale možno, no, to je na dlhšie. To je na delší diskuzi. Já jsem si našel na internetu, že ty občas jezdíš pracovat do Německa, takže máš zkušenosti s německým pracovním trhem a odměnama. Nedávno náš podržtaška premiér, jak mu říkáš, řekl v médiích, že budeme mít do 4 let platy jako v Německu, v České republice. Co říkáš na to ty? Pri takomto prístupe, aký on má, tak určite budete mať aj tie ceny energií a ubytovaní také ako v Nemecku. To už pomalu máme. Dneska ceny energií máme vlastně srovnatelný s Němcema. Je pekná to jsme dohnali první. Je pekná predstava mať nemecké platy, ale so všetkým samozrejme, keď už sa chceme baviť o tom, ako funguje nemecká ekonomika a všetko a ako to celé upadá aj v tom Nemecku, tak ja hovorím, ja keby tam mám žiť a platiť si všetko, tak môžem robiť aj doma. To je to isté. Okay. A paradoxne táto téma, moja práca v Nemecku je častokrát vždycky akože označovaná, že neznášaš západ a že proste prečo robíš na tom prehnitom západe, prečo si v Nemecku. A ja vždycky k tomu proste sa iba usmiem ku každému k tomu komentáru a si poviem, že proste ja som nikdy nepovedal, že neznášam západ. Ja mám rád takisto aj Spojené štáty americké, tých ľudí, ktorí sú tam, Nemcov niektorých. Proste ja nemám problém s ľuďmi zo západu, ani s tou mentalitou, ktorú oni majú. O tom si ja myslím svoje, ale skrátka poviem to, že ja mám problém s tým, ako sa tieto politické, ako politiky jednotlivých štátov riadia tú Európsku úniu, tento svet a proste s týmto problémom ja mám. A s týmto sa ja ani nikdy nestotožním, pretože to je taká deštrukcia celého tohoto systému, ktorý je tu, že to má katastrofálne dopady na členské štáty. Či to je Green Deal, či to je vojna na Ukrajine, proste nepamätám si v zakladajúcich zmluvách Európskej únie, že sme sa tu bavili o tom, že to bude proste nejaký politický subjekt. Proste mala to byť hospodárska únia, hej, kde proste tie štáty mali mať voľný obchod, dajme tomu. A dospelo to do takého štádia, že proste tu hovorím, musia členské štáty papagajovať jeden a ten istý názor. A tu by som možno doplnil k tomu aj to, že proste tie námety, ktoré sú na Slovensku, aby tí ľudia chodili do ulic a protestovali, pretože vraj Robert Fico nás ťahá z Európskej únie. Nikto z predstaviteľov súčasnej vládnej koalície sa nikdy nevyjadril o tom, že ideme alebo chceme vystupovať z Európskej únie. Každý sa vyjadril k tomu, že proste nesúhlasí s tým a že proste takto sa to robiť nebude a proste nebude to takto fungovať. Čo sa bude dať, tak budú blokovať a takto to bohužiaľ je, len to niektorým člověk může vysvětlovat a... Já jsem hrozně rád, že jsem poznal slovenského politika takhle mladého s takovým rozhledem a takovým nadšením do další práce, tak budeme makat na tom, aby jsme ty naše dvě země, které spolu sousedí, udělali lepšími. Já ti, Peter, moc děkuju za rozhovor a těším se, že příště natočíme zase výměnou něco na Slovensku u tebe. Dohodnuté. Ďakujem pekne. Dovidenia.